Ide o tak úspešnú reláciu, že nie je problém do nej pozvať aj akúkoľvek známu tvár. Česká herecká hviezda dokonca prišla na otočku. Predstavte si, že dostať do obľúbenej relácie inkognito tohto sympatického herca vôbec nebolo zložité. Stačilo vystihnúť ten správny moment. Priznám sa, že ten pořad som neznal, ale byl som v takým dobrým rozpoložení, když mi volali, tak som to s radostí prijal. Ja vždycky rád jezdím do Bratislavy. Takže som myslel som, že to spojím ešte s ničím, nakoniec jedu jenom na ten pořád, ale som tu rád. Myslíte si, že rýchle pozvanie do inkognita stihol hneď v zápätí oľutovať? Jenom asi to, jak som asi prekvapil, jak som to prijal rýchle, som řekl, dajte mi datum a ja jedu. No, asi jenom tím, ja som tehdy nejak slavil narozeniny a oni sme sa zrovna o tom bavili, tak nejak asi vedeli, kdy sa zeptat. Taká veľká hviezda, ako nepochybne Jirka je, to má v Prahe ťažké. Slovo inkognito mu je na míle vzdialené a preto sa musí kamuflovať. Tam to skoro nejde. Ja na to využívam sluchátka, si dám do uší a tím pádem aspoň neslyším, když do mě někdo něco volá nebo mi nadává, nebo tak. Tak se snažím být inkognito, ale zase jezdím normálně městskou hromadnou dopravou docela dost. Umím se trošku krejt, ale úplně to nejde samozřejmě. No a tak jsme zvedaví, či ho už dnes večer naši hádají.